Dobrý deň a vítajte pri ďalšom podcaste s magazínom Touch IT. Je to podcast Dotyk. Tento raz budeme hovoriť na diaľku. Ako vidíte, máme tu taký setup, ktorý sme ešte zatiaľ nemali. To znamená, máme hostia na diaľku. Dobrý deň, pán Kováč. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás. Nachádzate sa niekde v Českej republike, ak dobre viem? V takej malej dedinke pri Ostrave, Kyjovice. Dobre, budeme hovoriť teda o Rozbehni sa. Ešte chcem pripomenúť, že tento podcast vznikol vďaka podpore Slovenskej autority pre internet spoločnosti SK-NIC. Chcel by som sa teda opýtať, rozbehni sa. Ja som si čítal podklady a musím povedať, hneď ma to zaujalo. Dokonca som už o vás aj počul, že vy dokážete povedať človeku, ktorý má minimálny, 100 eurový kapitál, či má vlastne zmysel rozbehnúť daný svoj projekt alebo nie. Je to tak? Nie celkom. Ja ho dokážem naučiť proces, ako to vysísiť sám. Pretože podľa mňa tomu nikto nevie povedať. A keby to niekto chcel povedať, tak tí investori, čo sú dneska, tak by mali oveľa peňazí a vlastne by to bolo úplne lukratívne povolanie, pretože podľa mňa o nápade v podobe takej tej idea stage, po myšlenkovej fáze, povedať, že či bude fungovať dobre alebo nie, je veľmi ťažké, ale viem toho toho človeka viem naučiť, ako si do 100 eur priamých nákladov a 100 hodín čistého času otestovať potenciál toho nápadu. Takže 100 hodín čistého času a 100 eur, keď má niekto a dobrú, brilantnú myšlienku, tak čo má urobiť, aby si overil, že má to nejaký potenciál? Myšlienka stačí, aby nebola už úplne KO. Máme takých 7 KO kritérií, 7 typov nápadov, ktoré by nemali ísť ďalej, lebo majú nejakú logickú chybu. Ale ak teda myšlienka není KO, ale je OK, tak by mal spraviť 7 konkrétnych krokov, ktoré sú v tom našom programe popísané, ale mal by tak v krátkosti spraviť business model, teda premyslieť nápad, že čo konkrétne predáva, komu to predáva a prečo to je dvakrát lepšie ako to, čo existuje. Potom premyslieť základnú cenu, že pri akej cene a pri akej množstvách mu to zarobí toľko, koľko by chcel na papieri a potom ísť s touto koncepciou rýchlo so zákazníkmi a nechať si ten nápad ako keby prefádzkať zákazníkmi. Tak potom, aj keď mu tie zákazníci sa im to páči, alebo že by to chceli, tak nech to nechá ľuďom, alebo nech dá možnosť zákazníkom si to objednať alebo predobjednať, pretože to, že vám 5 kamarátov povie, že by to chcelo, či znamená, a to, že si to proste 5 anonymní ľudia v anonymnom prostredí, napríklad na našom testovateľe predobjednajú, tak to sú už nejaké reálne záujmy. Čiže len ako keby peniaze testujú alebo validujú nápad a to je ten proces kód, ktorý my vlastne učíme našich rozvíjačov. No výborne. Vy ste sa teda prihlásili do fondu SK-NIC. Asi ste teda zaujali svojím nápadom, pretože ste sa dostali medzi tých ľudí, ktorí dostali podporu. Čím si myslíte, že ste presadili svoju myšlienku? V tomto prípade vy ste presadili vlastne svoju myšlienku, aby ste mohli urobiť niečo viacej. Asi myslím, že čo máme dobrú spätnú väzbu aj od fondu SK-NIC, je v tom, sa im páči, že to sa zameriavame na inovatívne nápady a že sme ľahko škálovateľní, pretože v dnešnej dobe našou takou misiou je, že naučiť základy rozbiehania nápadov. Máme na to taký polhodinový rýchlo kurz online, ktorý som vám toto predstavil v kocke. Tak naša vízia je, aby tým prešlo 100 000 ľudí skôr, ako sa postaviť diaľnicu do Košíc. Čiže už máme pred sebou len posledných pár rokov a sme to schopní spraviť. Čiže podľa mňa akože tá škálovateľnosť toho a že vlastne človek nemusí nikde chodiť, nemusí mať špeciálny vek alebo špeciálny nápad a vie sa naučiť základy v tej našej online podnikateľskej prípravke. Myslím, že to je ako taká naša najsilnejšia zbraň a to si myslím, že akože presvedčilo porodcov, prečo tento nápad podporiť. A koľko vlastne klientov prešlo cez vaše ruky doteraz? Aktuálne sme na také ako keby rýchlosť, že 100 absolventov týždenne. Čiže my chceme akože je to medzi 50 až 100 sa to pohybuje. Naša meta je, že aby 100 podnikateľov predtým, ako dajú veľa času peniazy do nejakého svojho prvého nápadu, tak aby vlastne prešlo tie základy a pochopilo ten koncept, že najprv otestuj a potom vybuduj. Čiže celkovo je to za tento koncept už riešime asi 2-3 roky. A začali sme akože s malými číslami. Aktuálne tým prešlo ako keby už tisíce ľudí nielen na školách. A aktuálne tá rýchlosť, že 100, naberáme ako keby 100 absolventov týždenne, čiže ako tak zdravo nespokojný, alebo zdravo spokojný. Tým, že ste získali podporu od SK-NIC, môžete rozvíjať teda nové veci. Ja som tu čítal medzi tými vecami, ktoré ponúkate, a vy máte všetko také zaujímavé. R s výkričníkom zmenáreň, konzultácie R s výkričníkom. Tak keby ste mohli povedať, o čom je ten výkričník?
Rozbehne sa skrátko, logo rozbehne sa aj s tým výkričníkom a rozbehne sa tak akože aktivačné a skrátená forma je R s výkričníkom, že rozbehne sa a myšlenka, aby sa človek rozbehol, aby proste začal na niečom akože makať a tie svoje talenty nejako zúžitkovávať. Takže vlastne to je ten výkričník, to je ten symbol toho a v podstate tá zmenárenie, tá naša kľúčová myšlienka v tomto podprojektíku a nám prešlo rukami už asi viac ako 1000 nápadov. A môžem povedať, že väčšina nápadov tých prvopodnikateľov a aj možno mladých ľudí je tá imitatívna, že každý by chcel spraviť pizzeriu v meste, alebo kaviareň, alebo penzión s koníkmi, alebo generický e-shop, alebo viete, že eko tašky chce šiť, ale to je strašne veľa. A my chceme vlastne tie biznesmenárni ľudí naučiť, čo tvorí esenciu alebo DNA takého životaschopného nápadu, a vlastne ako o tom nápade rozmýšľať už v úvode, pretože vlastne vy môžete na rovnaký počet minút rozmýšľať, rovnako nás to bolí, ale môžete rozmýšľať o nesprávnom type nápadu, napríklad nejaká kamenná prevádzka, alebo môžete rozmýšľať o tom, že nespravíte kaviareň v meste Poprad, ale spravíte taký nejaký gastropas pre kaviarne v Poprade. Viete, že to isté, ten istý segment, len ide do viacej inovatívnej služby a menej do toho kamenného podnikania, ktoré je dneska špeciálne ťažké. Že vlastne napríklad to je tá biznisová zmenáreň, aby ľudia vedia na konkrétnych príkladoch, ako uvažovať inovatívne o svojich nápadoch. SKNIC neprináša osvetu pre všetkých internetu chtivých ľudí len vo forme Akadémie virtuálneho Slovenska, ale už roky pomáha dobrým projektom v virtuálnom svete aj mimo neho. Prostredníctvom fondu SKNIC sa podporil tento aj ostatné projekty v celkovej výške 500 000 eur za posledné roky. A potom tu mám ešte R s výkričníkom, už viem, čo to je, prípravka. Prípravka je práve ten polhodinový videokurs, kde tú filozofiu toho rýchleho a lacného testovania nápadov, ktorá vznikla z Lean Startupu z USA, vieme vysvetliť Aničke z Tetrič, má 17 rokov a študuje obchodnú akadémiu tak, aby to pochopilo úplne po opate. Čo to je tá prípravka a to je naša prvá služba. Človeče najprv prejdi prípravkou, pochop základné princípy, potom sa inšpiruj príbehmi live, máme od našich rozbíjačov a potom, ak nejaký nápad máš, tak vymyslí nejaký nápad cez tú zmenáreň inovatívnejší a priháž od nášho inkubačného programu Rozbiehateľ. Má to svoju ako keby nadväznosť. Pre vás je koronakríza bola výzvou, príležitosťou alebo koncom sveta? Čo to bolo? Akože v biznisovom slova zmysle, my sme už predtým, ako rozbehni sa 8% vecí robili online. Mi to prišlo veľmi logické a škálovateľné a ľahké a teraz v tom pokračujeme 100%. Čiže nás to ako keby obmedzenie v tom fyzickom pohybe nejako neobmedzilo a nás to utvrdilo v tom, že ideme dobrým smerom, že sme v tom online vzdelávaní, dokonca aj školy, na ktoré naše programy dávame, tak oceňujú to, že to môžu použiť aj v čase distančnej výuky. Takže ako keby chápem, že to spôsobilo problémy mnohým segmentom, mnohým ľuďom. Zároveň to je príležitosť preto, aby ľudia považujú o tom, že vlastne ako by som mohol v budúcnosti, aj keď žijem v Pátke, v Rimavskej Sobote, v okrese Hladovej Doline, aby som proste mohol z toho miesta, kde žijem, ve svojej detskej izby, začať niečo rozbiehať. A teda ten vstupný bod je rozbehnisa.sk, alebo aká je tá adresa, keď to niekto chce vyskúšať? Áno, rozbehnisa.sk je portál, je silné slovo, ale proste taká ako keby základ navigácie, kde chceme, aby to bola akože prvá voľba pre ľudí, ktorí tu najprv nápad otestovať a potom budovať. My sa napríklad vôbec nevenujeme tomu, že či SROčka alebo živnosť alebo aké logo, to vnímame, že sú akože už tie veci v tej budovateľskej fáze a to, čo ľudia nevedia a čo najväčší problém pri podnikaní, že ľudia investujú strašne veľa času a peňazí do niečoho, čo nevedia, či bude fungovať. To ako by ste začali s niekým randiť a nemáte s tým 3 deti. Že proste najprv sa chcete oťukať a potom chcete mať nejaké väčšie záväzky. To je z nápadu. Najprv nápad chcete oťukať, otestovať a keď zistíte, že to funguje, potom toho nalejete viac ako tých 100 eur a 100 hodín čistého času. Lebo popravde, ja som človek, ktorý po 50-ke, keď to musím tak povedať, rozbehol startup na Slovensku a začal som robiť vlastný magazín. A bol by som veľmi zvedavý, že čo by ste mi boli povedali, že či IT magazín je možné rozbehnúť na Slovensku vtedy, keď už išlo to dosť smerom dole napríklad s printovými magazínmi, ale napriek tomu sa nám to celkom podarilo. Tak bol by som na to zvedavý, čo by ste mi povedali a tých 100 eur som mal. Takže keby som bolo vás vedel, tak určite by som to vyskúšal. Ja by som vás nepovedal, či to je dobrá alebo zlá myšlienka, som vám ako keby ukázal ten proces, ako to viete otestovať a aj mnohým, nazývam to intuitívnym podnikateľom dneska úspešným, keď si prejdú toho prípravkou, tak povedia, že to je super postup
ako dať rámec a systém tým krokom, ktoré treba spraviť pri spúšťaní toho nápadu. Takže toto je tiež ako keby, že pre mňa prekvapivé, ale že akože veľa ľudí, čo už podniká, využíva naše služby normálne komerčne, aby si ako keby pri tým ďalších svojich nápadoch, odnožoch alebo inováciách vlastne používali ten proces rozbiehať. Koľko dlho to trvá? To znamená, že ja sa vám ohlásim, môžem očakávať odpoveď do dní, hodín alebo mesiacov? Tá prípravka je non-stop a hneď, to registrujete ste v tom, ale čo sa týka prihlásiť nápad, tak tam je to do 5 dní po prihlásení sa vám ozveme a v podstate potom idete z toho, dáte do tých 100 hodín čistého času. A to rýchlosť, ako vidíte, či to je 1 hodina denne a tým pádom 100 dní je na vás, alebo to je 8 hodín denne a mali sme nápad, že sme otestovali za 8 hodín čistého času. Čiže keď človek vie, čo robí, tak akože to vie akože fakt rapidne, rýchlo spraviť. No dobre, myslím, že sme vyčerpali asi tému, čo sa týka obchodnú a ja musím teda ešte na toto zareagovať, lebo začali sme komunikovať tak mailovo. A ja som si nemohol nevšimnúť ten váš podpis, pretože si píšete Juraj Kováč, rozbiehač a ex-holorytník. Musím to tak povedať, ako ste to napísali. Takže naozaj to tak bolo, že, no ako by som to povedal po slovensky, vychádzali ste z čistého stola? Jeden môj známy, ešte na počatkej škole sa ma pýtal, že ako začať s holým zadkom. A proste to je veľmi dobre povedané, že človek nemá veľa skúseností, nemá veľa peňazí, nemá veľa známostí a proste, že aký je návod, čo mám presne spraviť, aby som rozbehol niečo. A tie dnešnej dobe prístupné, viete, prípadové štúdie a príbehy úspešných, oni sú super motivačné, ale oni nepovedajú, že čo mám spraviť ako krok 1, krok 2, krok 3 a nie pri 15 rokoch, ale pri 15 dňoch. Takže vlastne toto, na čo to špecializujem vlastne, že do čoho investovať tých prvých 100 hodín času a prvých 100 eur a do čoho proste nie. No výborne. Nezabudnite prosím, že tento podcast vznikol vďaka podpore spoločnosti Eskanik ako správcu domény.sk. S vami sa lúčim, pán Kováč, bolo mi potešením sa s vami rozprávať. Ďakujem pekne za pozvanie a nech sa vám darí vo všetkom. Vás takisto pozdravujem, prajem veľa šťastia a zdravia. Ahojte.